Hnutie socialisti SK dokázalo zabezpečiť výstavbu vyššieho počtu nájomných bytov ako Boris Kolár, jeho hnutie Sme rodina či celá súčasná vládna koalícia. To však Borisovi Kolárovi nebránilo v tom, aby oblepil celé Slovensko klamlivými billboardami, v ktorých obyvateľstvu hovorí, že nájomné bývanie je realitou. Nie je. Počet nájomných bytov, ktoré dokázal Boris Kolár vybudovať ku dnešnému dňu, je nula. Počet bytov, ktoré dokázali vybudovať socialisti SK ku dnešnému dňu, je 12. Pýtate sa, ako je to možné? Náš starosta v Dobrej Nive, Milan Jakubík, minulý rok založil v obci obecný sociálny podnik, ktorý začal bývalý dom služieb prebudovávať na nájomné bývanie. Na jeseň tohto roku bude skolaudovaných 12 bytových jednotiek, ktoré budú k dispozícii obyvateľom obce. My nechceme tam mať na tom zarábať ako obec. My chceme proste len to, aby výšku nákladov pokrýval vlastne výber z toho nájomu. Priemerná cena nejakého toho nájomného bude sa pohybovať okolo 200 eur. Je to dvojizbový byt. Sociálny podnik je subjekt, ktorý uprednostňuje nejaký verejnoprospešný cieľ pred maximalizáciou zisku. Zakladanie obecných sociálnych podnikov a riešenie problematiky nájomného bývania cez sociálne podnikanie bude jednou z hlavných priorít kandidátov Hnutia socialisti SK vo voľbách. Našim cieľom bude na úrovni obcí, miest zakladať sociálne podniky, ktoré následne budú môcť pre obec budovať cenovo dostupné nájomné bývanie, tak ako v obci Dobrá Niva.